že jej pekne, že umeslo auto aj drevo. Jedno by sa mu nedal dopiť. Čo sa ich boja? To si zakáže aj ono, chyba sa má driva a hotovo. Víte, ako tu bola pred hodinou? To si mi predstaviť, Joši. To si mi predstaviť, Joši. To budy boli v ruchte, uslávali. Nenapadlo, že ja myslím, že to také tu nebude, hej. Mačku, už som nemám pamäť, ja som všetko minula na to. To ste došli relatívne nesko, pred hodinko to bolo otrasné. No piče, ale čo Huber, ten tam musí byť odjebaný, kamaráde, a kokot. Ten ani domu nedojde, a nevím čo.